Na strategickom území Valaliky vznikne nový závod automobilky Volvo. Ide o prvú automobilku na východnom Slovensku. Areál sa nachádza južne od Košíc pri obci Valaliky. Nedaleko prebieha aj výstavba rýchlostnej cesty R2, ktorá tvorí obchvat Košíc. Štát sa zaviazal pripraviť toto územie na výstavbu. Momentálne tu prebieha príprava staveniska a úprava terénu. Stavba samotnej automobilky začne už koncom novembra. Spustenie výroby sa očakáva koncom roka 2026. Ročne sa tu vyrobí 250 000 elektrických vozidiel. V budúcnosti sa počíta s rozšírením výroby na 500 000 vozidiel ročne. Volvo by sa tak stalo najväčšou automobilkou na Slovensku. Investícia prinesie celkovo 10 000 pracovných miest a ďalších 10 000 u dodávateľov. Žolíkom naďalej ostáva baterkáreň. Tá by mohla vzniknúť hneď popri automobilke, ale o jej osude sa ešte nerozhodlo. V tomto videu sa pozrieme na aktuálny stav celej stavby.